diváci, nasledujúca pieseň vznikla v roku 1985, ale svojím obsahom tiež prekročila hranicu roku 2000. Z pohľadu ľudí budúcnosti sa díva späť do 20. storočia a analyzuje správanie obyvateľov planéty Zem, žijúcich v tej dobe. A keďže dnes sme z tohto pohľadu už aj my, ľuďmi budúcnosti, môžeme spolu s Richardom Millerom položiť našim predkom v minulosti tú pálčivú otázku. Prečo vy, ľudia 20. storočia, máte vždy zachmúrené obočia? Stretávam zavše bledé tváre bytosti mimozemských planét. Skúšam sa na nich usmiať márne. Berú to ako vravia vážne, pod maskou problémov sú iní. Zakliatí ťažou svojich skeps, chceli by naraz všetko viniť. Len nie bledo z vlastných tez. Prečo vy, ľudia 20. storočia, máte vždy zachmúrené obočia? Prečo vy, ľudia 20. storočia, máte vždy zachmúrené obočia? Nechcem brať svet na ľahkú váhu, tiež nechcem ale bledo žiť. Skúsme sa byť o svetovládu. Pre úsmev, čo má deficit, vymažme si z kalendárov. A rána bez spevu vymeňme bledú jasnou tvárou. Meniť jej úsmevu, meniť jej úsmevu. Prečo vy, ľudia 20. storočia, máte vždy zachmúrené obočia? Prečo vy, ľudia 20. storočia, máte vždy zachmúrené obočia? Prečo vy, ľudia 20. storočia, máte vždy zachmúrené obočia? Prečo vy, ľudia 20. storočia, máte vždy zachmúrené obočia? Prečo vy, ľudia 20. storočia, máte vždy zachmúrené obočia? Prečo vy, ľudia 20. storočia, máte vždy zachmúrené obočia? Prečo vy, ľudia 20. storočia, máte vždy zachmúrené obočia? Prečo vy, ľudia 20. storočia, máte vždy zachmúrené obočia? Prečo vy, ľudia 20. storočia, máte vždy zachmúrené obočia? Tak ja teraz neviem, pán kolega, či sa my považujeme za ľudí 20. storočia alebo 21. storočia, lebo v tom storočí 20. sme mali zachmúrené obočia, teraz už nemáme, alebo čo vlastne? No,